Živý kútik v parku Štefana Moze sa patrí medzi najobľúbenejšie a najnavštevovanejšie časti historického parku. Živý kútik, tak ako ho dnes žiarčania poznajú, je v prevádzke od roku 2011. Prvé zvieratká, ktoré tu našli svoj domov, boli kengúry. Dnes sa v živom kútiku nachádza už viac druhov zvierat. Je tam približne 34 kusov zvieratiek, teda tých všetkých druhov, ktoré tam máme. Sú tam prasiatka, sú tam ovce, ovce kamerúnske, kozy, tá holandská minikoza aj s capkom, jeden podnik šetlanský, dvaja oslíci, emáci s novým prírastkom a kengúri červenokrke. Tradične na jar pribudnú aj mláďatka. Takže vyzerá, že zatiaľ dve kengúri sa ukazujú z Vaku a teda prvý taký náš úspešný, tak je to, tu sú tri mladiatá toho Emu Hnedého, ktoré teda zatiaľ ešte nikdy nezahniezdili u nás. Jedenkrát teda mali vajíčka, na ktorých nesedeli, no a teraz po piatich rokoch opäť a už aj úspešne, takže taká novinka trošku. Živý kútik sa tento rok rozrástol aj o malú ovečku a barančeka. Ako zvieratka prežili zimu? Tak v podstate zima mm, skoro nebola, čiže bez problémov, aj keď oni aj ten mráz a sneh im vôbec nevadí. V podstate žiadnemu druhu z tých, ktoré tam máme. Takže muselo prísť jarné očervenie, keďže bolo veľmi teplo a teda už tá zeleň naskočila skôr. Takže sme robili aj toto. No a v podstate všetko v poriadku. Čiže aj po tej zdravotnej stránke sú zvieratá v poriadku? Tak treba povedať, že sú tam aj zvieratka, niektoré už veľmi staré takže samozrejme tá ich kondícia nie je taká, ako keď je, ja neviem, ovečka ročná alebo dvoj, trojročná, ale samozrejme ten zdravotný stav monitorujeme spolu s veterinárom, ktorý sa teda o našu, o ten náš živý kútik stará. Zvieratka najmä v zime krmia objemovým krmivom, v lete je ich strava pestrevšia. Teraz už v sezóne sa púšťajú pásť aj do sadu, v parku, takže samozrejme seno, no a krmné zmesy, ktoré teda sa používajú cez zimu, ale na dokrmovanie aj počas klasickej sezóny. Vlastne od začiatku vyzývate ľudí, aby nekrmi, nekrmili tie zvieratká kvôli ich zdraviu. Naučili sa žerčania nekrmiť zvieratá? Tak, myslím, že už také množstevne to nie je, ako to bolo kedysi. Samozrejme, krmí sa stále, treba to povedať a je lepšie, keby sa teda nekrmilo, pretože v minulosti, teraz chvála Bohu dlhú dobu sa nestalo niečo také, ale v minulosti sme mali viacej úmrtí spojených s tým, že teda boli nakrmené nesprávne alebo niečím, čím teda, čo sa im dostať nemalo. Je úplný zákaz krmenia, alebo ste dali nejakú výnimku, že nejaký druh zeleniny môžu používať? Pláti stále úplný zákaz krmenia. Pokiaľ niekto chce a má niečoho, nejaký prebytok, tak treba, aby to buď teda na technické služby doniesol, alebo sa ozvala. Už teda človek, ktorý sa o živý kutík stará, to potom rozdistribuje. Pokiaľ sa finančná situácia nezhorší, chceli by technické služby mesta tento rok urobiť v živom kútiku aj nejaké opravy či úpravy nejakým spôsobom to vnútro, ten areál trošku upraviť, keďže už teda je staršieho dátumu a potrebuje už nejakú údržbu, aj oplotenie, aj tie ubikácie, tak aby to teda bolo aj estetickejšie, aj, aj teda na nejakej úrovni máme plán, že tento rok už sa niečo začne robiť postupne, teda by sa pokračovalo, aby to nejaký ten nový šat chytilo tak celistvo do nejakého času všetko. Živý kutik si za čas svojej existencie získal veľa priaznivcov. Rodiny s deťmi ho navštevujú celoročne.